Volkswagen Golf nie je žiaden ojedinelý zjav na Volant TV. Naposledy ste si Golfov mohli užiť dostatočne v špeciáli, ktorý sme pripravili pri 50. výročí spustenia výroby tejto automobilovej legendy. V tomto videu sme vám predstavili tie najzásadnejšie modely, ale jeden konkrétny tam predsa len chýbal. No a dnes to napravím, keďže vám predstavím toto auto, v ktorom momentálne sedím. Dámy a páni, legenda 80. rokov, Volkswagen Golf Rally G60 Synchro. Trošku komplikovaný názov, ale všetky tieto fajnovosti tu skutočne na palube sú. Pôvodne sa týchto aut vyrobilo 5000 kusov, no ale do dnešného dňa prežilo naozaj len pár. O to viac len v takomto krásnom stave. A preto som nesmierne rád, že vám ho dnes môžeme aj s jeho majiteľom dopodrobná predstaviť. Keď je STKčka konečne bez stresu. Navštívte niektorú z našich staníc. stkbezstresu.sk. Vítam ťa na Volant TV, ahoj. Ahoj. Podľa špeciálky vidím, že ty nie si z okolia, kde teda momentálne sme. Natáčame to mimochodom v Nitre vo firme Bacolor. Ďakujem veľmi pekne za tieto priestory. Čím ťa zaujali tie dvojkové Golfy celkovo? Boli špeciálne a ten typ sa mi strašne páči stále. Je to pre teba také nadčasové auto, áno? Že v tej dobe to bolo. Áno. A prečo napríklad ťa už neočaril trojkový Golf? Moje prvé auto bolo dvojka Golf, tak tým som išiel. Takže tam si aj ostal potom. Aj. Prečo práve G60? Že dvojkový Golf, OK, chápem, ale prečo zrovna tá G60? Je to pre teba taký úplne, že etalón, ten vrchol toho všetkého? Tie auta sa vyrábali iba G60, takže mi bolo jedno, ak tam bude motor. Karoséria je strašne krásna. Ona mi pripomína samozrejme dobovú Lanciu Deltu, v zásade iba teda integrále rozšírenú. A dokonca tie náduchy sú mi aj veľmi povedomé, čo sú na tej kapote. Hej, presne tak, to sú z Lancie originál. Spomínal som, že G60 sa vyrobilo len 5000 kusov, ty máš teda tú jednu. Z tejto verzie bolo vyrobené iba 5000. A potom nejak zo pár kusov bolo bez šibra, ale to fakt iba málo kusov. Ešte si povieme, je tam jedna taká špecialitka, ale ty si mi hovoril takú zaujímavosť, že najviac Golfov G60 je práve v Košiciach. Áno. A to máš potvrdené? Z tejto verzie. Čiže koľko ich tam máte? Nejaké 4 kusky. Koľko už rokov máš toto auto? 2012. Čiže už naozaj viac než dekádu. Takto, ako ho vidíme, toto je stav, v akom si ho kúpil? Alebo je tam niečo ešte? Bola ako lakovačka robená, kompresor, vačka, čip a také základné veci. Údržba iba. Keď sa bavíme o tom kompresore, tak v sérii to malo 118 kW, čo je 160 koní, ak rýchlo rátam. A ty tu už máš po tých úpravách koľko cca? Cca do 200 koní by to malo byť. Čiže dával si asi iný kompresor? Alebo... Vylepšený kompresor tam išiel, vyleštený a tie somarinky, všetko, čo tam sa robia. Vačka išla o čírku a čip sa robil takisto k tomu. Podvozkovo mi povedz, auto leží naozaj, že veľmi, veľmi nízko a má tam aj také krásne BBS-y dobové, ale originál to nebolo na takých kolesách. Originál bol na tých kolesách, len sú doplnené falce a tie zlaté šľupky. Čiže stále to BBS dodávalo tie kolesá, hej? Bo ako originál boli ešte iné kolesa, ale tie k tomu tak akurát sedia. Áno. A tá farba, čo si spomínal, že bola lakovačka, to je pôvodný odtieň, alebo si dával potom? Nie, to je originál, všetko farba je. Ja vidím aj v interiéri krásne Recaro sedadla, tie boli tiež originál, predpokladám? Originál boli, ale boli tie širšie a potom bola nejaká doplnková výbava za príplatok, tie boli elektrické a tie sú presne tie. A oni sú aj tak krásne očalunené, že tie boky máš v koži a stred máš taký látkový. Naozaj, že to kričí 80. 90. roky a tak si to asi aj pôvodne chcel, aby to tak ostalo dobové. Tak, presne. A je tu niečo na tom aute, čo teda nevyšlo takto z fabriky, keď nehovoríme to vetranie, čo povedzme, že bolo inak? Kapota akurát je iná a zvyšok je originál. Ale jednu vec som si predsa len všimol vnútri, ten volant, ten je z akého auta? To je Golf 3 VR6. Čiže tam tiež to tak ako trošku niečo láka? Je to v tých rokoch vlastne. A keď si povedal, že teda VR6, tak nebolo to auto zaujímavejšie, alebo nie je zaujímavejšie pre teba niečím? Krásne rozťahnuté, to má svoje čaro. To ako málo ktoré taký auto. Hranatá karoséria a oble blatníky, vyzerá to veľmi, veľmi pekne. No a ďalšie tvoje plány s tým autom, lebo je to v takom stave, že väčšina ľudí by na to už naozaj nesiahala, ale ty sa aj vozíš a máš to niečo také, čo musíš v najbližšej dobe urobiť? By chcel také lakovačku poopravať, také detaily napravu zrobiť už. Ale tešíš sa z toho auta, hej? Preto som prišiel po svojich. Z Košíc, hej. Dosť bolo teda tej teórie na úvod. Poďme sa previesť túto po Nitre, aby sme si započúvali teda ten zvuk, že ako to vlastne znie to auto G60.
Vyrazili sme na cestu na jedno krásne miesto, ktoré už možno poznáte aj z videa, kde sme porovnávali klasické S-Coupe od Mercedesu, alebo teda CL. No ale teraz tam ideme práve s týmto Golfom a je to taký flashback alebo návrat do tých naozaj 80 90 rokov, aj taký pocitový, pretože jednak to, ako to auto ide, aké zvuky vydáva, hlavne ten kompresor, pekne aj ten pohľad cez kapotu, cez takú tú vydutu. Ktorá časť je tam vlastne tá pôvodná? Pôvodne G60 mala aj taký ten hrb na tom, alebo ten je tam tiež dorobený? Nie, originál kapota je klasická. A ďalšia príjemná vec, tak to sú tie budíky, keď sa na ne pozerám. Ešte aj tie diódky v strede, ako Volkswagen vtedy mal, myslím, že to mal aj na dobových Passatoch a podobne, ale už tam máš takú dobovú vychytávku, že digitálne hodinky. To je tam je palubný počítač, dole všetko. Čiže čo si tam vieš vlastne prepínať? Teplotu, vonkajšiu teplotu, rýchlosť, spotrebu, teplota oleja. Ty máš teraz na budíkoch, že 182 to by asi aj sedelo? Sedí, to ja som kúpil, aké mal 167. No tak už niečo na to najazdil. A ten volant, keď pozerám, on ešte tak zvláštne tvarovaný, tak úplne taký preliačený v strede. A je to krásny pocit, keď tuto ideme cez mesto a pred nami sú všetko také jednotvárne SUVčka, plechovice, také auta bez nápadu. A zrazu tam dojde takýto rozšírený Golf k tomu. A mi sa páči, že aj z Peťakoch vidím tie rozšírené blátniky. Je tu naozaj, že krásne to vyzerá. Ty to máš aj v takom peknom stave, čo sa týka prístrojky. Tam si ako niečo robil s tou prístrojkou? Bola raz zmenená, bola pokrivená, je trošku už vidno, že je chytená, už je pokrivená a zvyšok je... Čiže ona uhýba trošku pod slnkom, hej? Vlastne stále sa to prehne časom. Tieto boky si dával čalúnik, že? Všetko bolo robené podľa originálu. Čiže aj to prešitie? Všetko, stehy, všetko, šírka. Ten zvuk ešte keď preradíš. Veľmi pekné, páči sa mi to. Pozorám, že tuto aj znak klimatizácie, to aj malo klimatizáciu? Nie, panely sa už nedajú zohnať a nesvietia dobre. Tak som si objednal z jednej firmy a mi poslali panel. Čiže poslali ti takéto, kde akože klímu? Nie to bolo jedno, či je klíma voňa, len že ich svieti a nech to funguje. A ďalšia dobrá vec sú tie sedačky. Ona je až s údivom, že toto auto už má vyše 30 rokov. Toto je ináč ročník 8-9, vtedy keď sme štrngali kľúčmi. A tie sedadlá sú aké dobré. Akú najdlhšiu cestu si absolvoval s týmto autom, keď chodíš na tie zrazy? Lebo máš takú zaujímavú nálepku vzadu na okne. Sme chodevali každý rok z časti, keď to ešte fungovalo, do Rakúska na zraz na Volteské jazero. Tam sme stále chodili po svojich. A ako vnímajú aj na takom zraze, na takom Volkswageneckom, Volkswageneckom, keď tam prídeš s takýmto autom, aj tí domorodci akože pozerajú? Ako pozerajú, ale čo takí starí páni pozerajú, klasika. V tých rokoch, keď to auto pre nich bolo zaujímavé, takí väčšinou mladí už slabšie to pozerajú, málo to poznajú. Aj ty stretávaš, že okrem tých troch Golfov, ktoré máš v Košiciach, ešte nejaké ďalšie? Akože niekde na ceste si videl u nás? Viem, že zopár z jeden v Bratislavi mal byť, jeden je v Prešove a u mňa. Oni stoja väčšinou tie Golfy, nevidel som tak jazdiť akože. Ten dvojkový Golf bol tak dobre postavený, a trojka ani nehovorím, stále by to dokázalo aj dnes splniť v krajnom prípade tú funkciu auta na denné dochádzanie. Mali napríklad tieto Golfy nejaký extrémny problém s koróziou, tieto dvojkové? Tu na podbehu je výrobná vada, tu zvykne behnúť hrdza, tá je opravená už je to je. Tu dole pri tom prechode presne na nohu. To som počul od viacerých a zvyšok je ešte originál, nič nebolo zvárané na tom aute. Toto bolo niekedy nejak búrané alebo niečo? Nie, toto je originál stav. Tá jedna hrdska tu sa zvárala dole na podbehu. A to všetko, to je všetko, čo v aute. A tuto máš intercooler ešte pôvodný? Už sa dalo väčší? Nie, originál je tu pôvodný a je tu ten veľký intercooler, čo zakrýva komplet celý vodný chladič. Áno. To auto sa tak krásne odfúkne, keď tu preradíš, to je úplne že návykové. A toto je dôvod, že prečo ťa to aj baví radiť, že prečo ťa stále baví to auto šoferovať. Človek žije s ním. Presne, on ti dáva takú spätnú väzbu. G60 Rally samozrejme viete veľmi ľahko rozpoznať na ceste. Jednak sú to tie svetlá, ktoré sú úzke, obdĺžnikové a potom je to samozrejme ten rozšírený bodykit. Ten je mimochodom z plechu originál na tom aute? Hej, originál plechový, žiadny laminát, nič. Narazník je špecifický, svetla a maska. A blatníky, zvyšok je veľa vecí prebratých z originálu. Ty aj máš doma dokonca jednu takú podarenú repliku, na základe čoho je postavená? Boli časy, keď sa kúpili blatníky zvlášť a sa navarili na pôvodné auto. A tam sú príklad originál svetla, len boli blatníky, predné sú tam druhé dané a zadné blatníky sú prevarené. A nárazníky už boli laminátové na to podávané. A motoricky tam máš čo v tej replike? 6 ventil. No a to sa dostávame k ďalšej zaujímavej téme, pretože
G60 boli postavené na základe 8 ventilov až na 12 výnimiek. Existovalo 12 kusov tohto auta so 16 ventilmi, rozšírené rally. A tí už nemali teda 160 koní, ale 210 priamo z továrne. A dokonca bol ešte aj taký medzikus, že mal túto techniku, ale v tej úzkej kasni. A tam ich bolo, myslím, že okolo 70 kusov. Ďalšia zaujímavosť pri tomto aute je tá, že malo schválne znížený objem na 1763 kubických centimetrov. A možno sa pýtate, že prečo? No jednoducho preto, aby sa vošlo do kubatúry 3 litrov, pretože ak malo byť toto auto ako homologizačný špeciál, tak pri prepočte tým koeficientom preplňania motora by to už vyšlo na 3 litre a tam už by to bolo ťažké. Takže voči klasickej 1.8 museli znížiť kubatúru, alebo teda objem o tých pár centimetrov kubických, aby to vošlo. Aký má tento motor kód? Ten motor je 1H, presne o tom, čo si spomínal, o tej kubatúre. Čiže ak niekde uvidím, že 1H, tak to je tá znížená kubatúra. To je vzácnejší motor, lebo ich je málo. Potom boli PG a tie vlastne sú plno v každom. V Korade sú v dvojkách obyčajných, tam už dávali PG-čkové motory. A keď sa bavíme o kompresoroch, tak v zásade existovali dva typy u Volkswagenu. To bola G60, čo máme my, a potom bola G40, tá sa myslím, že dávala do pola. Do pola, hej, tam bola 1.3 G40. OK, s tom máš tiež nejakú skúsenosť s tým polom? A že ako sa to odlišuje napríklad? Tam veľmi nemám, ale mám aj v garáži. OK. Už som spomínal, že tohto auta sa vyrobilo 5000 kusov, ale zaujímavá bola cena. Homologizačný špeciál, ktorý vždy má teda vyššiu cenu, vyššiu hodnotu. Toto auto sa predávalo za zhruba dvojnásobok toho, čo sa predával klasický Golf GTI v tej dobe. A to tiež nebolo úplne že najlacnejšie auto. A potom došla Rally G60 a povedala, že viete čo, tak my ešte budeme pýtať dvakrát toľko. A aj tak sa to predalo a dnes je to extrémne cenené auto. A keď som sa pripravil na toto video, tak som si až neskôr uvedomil, že vlastne Rally G60 je predchodca legendárnej R32 Golfu, ktorá prišla v 4. generácii. Mali sme aj v 3. generácii už povedzme, že VR6 so synkrom, ale tá R32, keď prišla v 4. generácii, tak toto auto presne na ňo odkazuje. Toto je jeho, som povedal, že otec, ale o jednu generáciu, to je jeho dedo. Dvojkový Golf, tak to bol veľmi úspešný príbeh pre Volkswagen, pretože sa ho predalo vyše 6,3 milióna kusov. Prišiel na trh v 83. a v 91. bol nahradený už 3. generáciou, teda minimálne čo sa týka Európy. Dvojkový Golf tak vo svojej dobe bol naozaj priekupník, pretože do tejto triedy po prvýkrát priniesol mnohé inovatívne veci, napríklad štvorkolku v synkre, priniesol ABS-ko, čo bolo taktiež veľmi zaujímavé. No a ešte predtým v 84. priniesol katalizátor. Dnes sa môžeme na to pozerať kadejako, ale faktom je, že naozaj ten katalizátor v tej dobe pomohol eliminovať tie jedy, ktoré úplne bežne z tých výfukov vtedy išli. Ale aj v tvojich očiach, akože je toto naozaj ten piedestál tej druhej generácie. To je taký malý sen, stále som to chcel. Zbadal som, chcel som. No a keby ti niekto povedal, čakal som. No dobré, ale povedzme tak, že niekto by ti dal teraz krásnu štvorku R32, tak akože vymenil by si za toto auto? A kľudne si môžeš zobrať čas na rozmyslenie. Ťažko to je. Asi nie. Keď ideš na tom aute, precítiš tú rýchlosť 120. Máš dojem, aký si šiel na novom aute 140, 160, ale tu už pri 120-ke tu cítiš. Keď tu nájdeš 180, 200, už musíš mať nejaké schopnosti ubrať nohu a tak sa hrať s tým autom, že si ho precítil a si ho dokázať tu prejsť tú nejakú cestu, tie hrbovce, somarinky hore dole. To je, má to svoje to čaro. Vidieš vonku, vystúpiš, vyklepaný. Takže určite toto auto ostáva v garáži, nechystáš sa ho predávať. To je musí byť veľmi dobrá cena. A k tomu R32 navrch. Tuto o to viac to precítiš v tom aute, pretože to mi príde, keby som mal tuto v kastlíku. To je nádherné zvuky to dáva to auto. A to by bolo naše krátke zoznámenie s týmto autom. Ja som veľmi rád a veľmi ti ďakujem, že si ho teda doniesol sem nám ukázať. No ak máte vy nejaké otázky ohľadne tohto auta, alebo by ste chceli niečo doplniť, tak píšte to dolu pod toto video. Veľmi rád sa na to pozriem. No ja pevne dúfam, že onedlho vám prinesiem ďalšiu takúto nejakú zaujímavú raritu, napríklad aj z dielne Volkswagenu, pretože Volkswagen naozaj počas toho dlhého pôsobenia, čo je na trhu, priniesol veľmi veľa zaujímavých aut, ale samozrejme nie len on. Takže vidíme sa onedlho a nezabudnite skočiť aj na Instagram Volants TV, kde dám fotky tohto auta,
pretože pri tomto zapadajúcom jesennom slnku, krása, tie vypuknuté blatníky, dobre si kúpil, to musím ťa pochváliť. Spokojný som. Spokojný si. No, takže vidíme sa na budúce. Ahojte. Čau.